Čaute ľudia, som Majsterská, vás tu vítam u ďalšieho moveda. Dneska si zahráme FC Mobile, zahráme si jeden zápas a dvakrát vs atak. Takže nezabudnite mi hodiť odber a like a my ideme na to. Play a ideme si dať prvý zápas. A ja nehrávam zápasy moc, ja skôr hrávam vs atak, lebo to ma viac baví. Ale teraz, keď sa kúkam na môjho súbera, tak ja mám lepšie staty, ale môže byť dobrý. Asi obranu budem mať zlú, lebo mal tam len 99. Ja mám takýto tým. To by nevedel, mám 106 rating na tým. Takže tak. A on má samých... Takže asi tak. Dobre, má 101, alebo koľko to tam mal rating, neviem. Dobre, teraz je Kubo, nahráva Tolisso, to je tiež môj nový hráč. Teraz Tolisso musí to nejako dať, nahráva. No, ten môj nový hráč tiež má nejakých 107. To mi padlo z piku. Keby ste chceli opening pick, tak nezabudnite tu dať like. Alebo pack, mám 2000 gemov, tak ľudia môžeme za 3000, lebo je nová vec, Team of the Season, a je tam nový pack od 103 do 109. A sú tam úplne, že Henry 109 lovečko. Ja lovečko potrebujem, lebo tam mám Barnesa 102. Najslabšieho hráča, čo mám, tak 102. Najsilnejšieho mám skoro 108. Takže tak. Asi dvoch mám 107, troch mám 106 a potom len tej 105, 104. Takže tak nejako. Ale na lovečko už mám už len 7 miliónov a budem mať 105. Takže tak. Dobre, teraz kopeme rohový kop a môžeme dať hlavičku. A hlavička sa nám moc nepodarila. Teraz má Radona. Musí ho nejako dobre obrať a ho dobre obral, musí nahrať. Tolisso, môj nový hráč. Skoro. Bola to pekná technická strela, ale nebola taká dobrá, aby to padlo do brany. A bola to ešte taká diaľka, sa dá povedať. Takže tak, no. A teraz musíme dať šprint, aby sme obrali, lebo môžeme byť, no ešte, že mohli sme to prehrávať 1-0, ale to sa nestalo. Tak je stále skore 0-0, je remiza. Ale teraz sa to možno zmení na 1-0 a možno nie. Dobre, už je za chvíľu polčas, je 41. minúta. No a to sú podľa mňa aj sekundy. Ale dobre, teraz Carlos Alberto dáva Sokrates. Ja som mal takedy Sokratesa 103. A to kedy pre mňa bol strašne veľký, ale že obrovský rating. Že neskutočne veľký. Že 98 bolo pre mňa veľký rating, ale to vtedy boli packy také, že od 95 do 99, hej. To nie teraz, že Team of the Season od 103, najmenšia, keď ste mali 103, tak to bol najväčší rating, a teraz je to najmenší, hej. Tak kedy to bolo ľahšie. No ľahšie. 100-krát ťažšie to bolo, ale teraz nejdeme sa rozprávať o histórii FC Mobile Packu, ale musíme hrať. Teraz Carlos Alberto ide šprinty na moju bránku. Poď, nemôžu nám dať gol. No, pekne Laporte. To tiež vymením, tiež má nejakú 103, ale potrebuje vymeniť, lebo už nie je taký dobrý. Mal 102 alebo 101, alebo neviem. Sa mi zdá, že 102 mal a ja som ho raz vylepšil, ale už ho nechcem vylepšiť, lebo mám dvoch mašeranoch a tých dvoch mašeranoch idem dať na toho nového hráča, čo si kúpim, aby nemal 105, ale 106, lebo neviem, či ten, čo ho mal, vylepšoval ho, alebo musím dať dvoch mašeranov, asi. Hej, sú nejakých 250 miliónov, 105, nejaký, neviem ak čo volá, ale je to Brazílec, lovečko, takže budeme mať aj nejakého Brazílca v týme. Ide, 70. minúta a skoro je 0-0, stále remiza a už sme mali
strašne veľa šancí, ale zatiaľ sme nedokázali skorovať. Aj on mal nejaké 2 alebo 3 šance, ale tiež nedokázal. Môj brankár je aj moc dobrý, lebo má nejakú 106, čo ako keď sa kúknem na iné týmy, tak oni tam majú aj 113, ale som neminul do toho ani ten, tak. Lebo maximálne chcem mať aspoň 108, 109, hej, overrating. A teraz mám 106, takže už za chvíľku, keď si kúpim toho 105 na level, možno budem mať 107. Dobre, takže Maradona. S tým. Dobre, predĺženia asi nebude. Hej, tu nie sú predĺženia. No skôr, každému sa zvýšili a 0-0. Ja som si myslel, že tak 2-1 vyhrám, ale 0-0. Nečakal. Dobre, teraz ideme dvakrát, tak nie raz, ale dvakrát. A to je tu. A tu mám 100-krát lepšie, lebo tu mám skoro 400 000 fanúšikov a mám Pro 1, idem do World Class. Takže svetová trieda. 3. Aj keď sa kúkneme tu, napríklad, on tu má 108, nie, to má, bože, ja že 118, to v rating, ale vidíte, hej, on má Donnarummu 113, potom tam Thuram 112, 113, úplne, že 114, tá. Strašne veľký rating, ja že má 118, ale to má len level 118. A úplne veľké ratingy tu sú, že 113, už som videl tu aj 114, aj 115 sa mi zdá, raz som videl. Neskutočné ratingy tu majú, ale ja mám 106, takže tak. No, hráme proti, no, asi bude silný, bude mať asi tak 107, 108 rating, možno prehrám, ale možno nie. Koľko má? 108, no 107, 108 som si tak typoval. A teraz ja mám tu 106, hej. A môžeme ísť na to. Dám šprinty, dám skill, tak nič. Dobre, mám Gričancu, to je najlepšia vec v tomto. A dáme, dobre, od Brna. Keby bolo Brno, tak to by moc rád som nebol. A teraz nejaký skill sme tu dávali. A čo to? Kúpeme free kick? No, skúsim, hej. Skúsim, hej. Tak, nič. Ale keby to bolo, tak by som ma to prekvapilo by ma to, ale teraz lavička je úplne slabá. A teraz ako hrám, kedy hrám, že dám aj nožnice, teraz hrám úplne slabo. A dobre, teraz môžeme sa comebacknúť, lebo teraz skúsim. A bude to gól? Nebude, lebo väčšinou takto dávam góly, ale sa nám to nepodarilo, ale teraz dal, a neviem, kto to dal. Nahráva Barnesovi, alebo kto to je. A neskoroval, nevadí. On má aj Dybalu, nečakal. Ale, yes. No, ale on zaskoroval. 4-6 prehrávame. Musíme dať góla. Alebo bez góla, ale ja to nejdem. Ja nejdem tu driblovať, lebo aj tak by som sa nakoniec nedostal, ale poď. Šanca. Poď, dám gól? Dám, jasné, že hej. No poď, posledná šanca je úplne, skúsim. Idem ani z toho. 9-5, čo je úplne, že zlé. Teraz som splnil nejakú toto. Čo som splnil? Nejakú túto quest. No dobre, idem ešte raz, lebo som slúbil, že 2-krát, takže ešte raz. A máme šancu, alebo nemám, lebo asi budem mať zase 100 miliónov ratingov a ja zase prehrám ako minulé. Ja vždy. A ja stále, keď toto som sám a normálne hrám, tak som úplne dobrý. 111 rating to nedám. No, čo vieš. Nikdy sa nevzdávaj. Som zvedavý, že jak to dám, ale tak, easy, a len tak, ne, kámo, to jak som nemohol dať, no poď, žiadny skill, lebo Barnes má
na nič kill, on robí takú otočku, ale aj tak ma oberú stále. No, 1-0 prehrávame, už som mal dobrú šancu. A teraz, prečo si tak ďaleka kopeš? Aj keď ja to ovládam, tak neviem prečo na ňo hovorím, ale kámo, jaké musí byť, že prehrávam 2-0 a som mal asi 3 dobré šance, ktorých je úplne 90% na gól. No to len takto strelím, nič z toho, veď jasné, jak väčšinou. No poď, skill. Kámo! Mám nervy na to. Ale on je 111, tak je jasné, že má brankára 150 miliónov ratingov a potom neviem mu dať ani... Brno. Už som... Kokos, no to je 4-0. Ej, to jak som dal? A ja sa len kúkam a mne tam pribil gól a ja taký, že z čoho? Počkaj, nie, že sa comebacknem. A nie, veď prehrávam 5-2, to nič. To nič toho. Ne. Ale zase má veľký rating. Takedy keď natáčam video, tak dám aj 112 rating tým. A vyhrám, hej. Ale ja keď natáčam video, tak neviem dať ani nožnice, ani nič. Dobre. Nevadí. Dúfam, že na budúce to vyjde. Ďalšia časť dám o 90 lajkov. To je no. Dajte 8 lajkov a urobím ďalšiu časť. Nezabudnite dať like a odber. Blížime sa k 10 odberateľom. Budem strašne rád, keď to dáme. Lebo tá hranica je malá, ale pre mňa dobrá. Takže nezabudnite hodiť odber a like a my sa vidíme u ďalšom videu. Čau.